Vymenené životy. V hlavných úlohách v slovenskom znení Zuzana Fizeková, Marek Ťapák, Lenka Košická, Martin Zatovič, Jan Tréger, Michaela Medvecová, Marta Potančoková, Dušan Sabo, Vanda Ružičková, Danica Jurčová, Miroslava Belancová, Michal Domonkoš, Miroslava Drínová a ďalší. Prečo sa Ozan takto tvári? Prestaň, prosím ťa, Gian. Ako keby si nevedel. Ak ti na synovi tak záleží, môžeš sa ho spýtať, keď príde. Čo ako keby som nevedel? Pred Boha živého. Mohla by si ísť do svojej izby? Ale... Choď, Zlatko. Choď, krásna moja. Ty nemusíš byť smutná, dobre? Nič sa nedieje. Si spokojný? Ha? Si spokojný? Zase si to celé pohnojila. Nezvládla si to. Môžeš vystupovať v televízii, koľko chceš. Môžeš spraviť reportáži, koľko chceš. Falošným imidžom šťastnej rodiny nič neututláš. Je falošný. Podvod nezakrieš. V tom prípade môžeš byť na seba hrdý. Za to, že Ozan vystúpil pred celým svetom, môžeš len a len ty. Ako? Ja môžem za to, čo Ozan spravil? Samozrejme, že ty. Kto iný má byť zodpovedný? Nevidel si, ako vyzerá? Ja za to môžem! Gian, prosím. Ty si sa zbláznila. Ja som Ozanovi nič nespravil. Ja som na vine, to ja som na vine. Je to moja povinnosť chrániť svoje dieťa. Mala som vedieť, ako ho chrániť pred otcom. Ja som Ozanovi nič nespravil! Bože, čo som to vykonal? Každému som spravil hanbu a sebe takisto. Prestaň sa strápňovať, Gian. Ozan by si riadne zaslúžil. Ale facku som mu nestrelil. Ale čo? Áno. Takže Ozan akože klame? Ha? Áno, stalo sa to samo od seba? Ty si sa zbláznila. Ozan prišiel a povedal ti, že otec ho zmlátil a ty si tomu uveril. Áno, komu mám veriť? Mám veriť tebe alebo Ozanovi? Koľko rokov ma poznáš, povedz? Ja, že by som niečo také urobil, že by som doriadil tvár vlastného dieťaťa? Volaj. Volaj Ozanovi. Nech mi to povie do očí. Prestaň pre Boha živého, Gian. Volaj. Dobre, zavolám ja. Čo sa mi to snažíte našiť? Pán Gian, toto si musíte prečítať. Prosím, teraz na to nie je vhodný čas. Jansu tu nie je. Akože nie je? Odišla. Toto som pred chvíľou našla v jej izbe. Píšem mame a ockovi. Gian. Mamička, ocko, môj drahý braček.
aké ťažké je napísať list na rozlúčku. V prvom rade vám ďakujem, že ste ma celých 15 rokov brali ako svoju dcéru a mali ste ma radi. Všetci traja ste ma ľúbili a takisto aj ja vás. Budem vás ľúbiť, pokým budem žiť. Mamička, ocko, odchádzam. Nemôžem ďalej žiť život, ktorý mi nepatrí. Prosím, nehnevajte sa na mňa za to, že som odišla. Cítim sa, ako by som Hazal ukradla jej život. Som zmetená. Neviem, kto som, čo som. Mamička, nemyslí si, že odchádzam, lebo sa objavila Hazal. Je to tvoja vlastná dcéra. Má právo žiť s tebou. Ja som tá, ktorá zavadzia. Ocko, vôbec sa o mňa neboj. Viem sa o seba postarať. Pretože ty si ma naučil byť silnou. Naučil si ma postaviť sa na nohy. Ozan, môj zlatý brat. Je toho toľko, čo by som ti chcela povedať. Pamätáš si na dovolenku v Bodrume, kam sme išli, keď som mala 6 rokov? To, ako ma jeden chalan sotil do bazéna a ty si ho zmlátil. Mama ťa 3 dní nechala v izbe. Mne to bolo ľúto, ale tebe to bolo jedno. Tvrdil si, že keby ma opäť sotil, zas ho zbiješ. Na to som nezabudla. Vedela som, že keby sa mi niečo stalo, ochránil by si ma. Aj keď nie si môj vlastný brat, pre mňa ním navždy budeš. Všetkých troch vás ľúbim a budem vás ľúbiť na veky. Nebojte sa o mňa. Tá, ktorá vás ľúbi zo srdca, aj keď nie je vaša vlastná dcéra. Jansu. Zobrala si kabát, zobrala si nohavice. A aj peňaženku. To dieťa úplne vážne utieklo. Má nejaké peniaze? Má svoju kartu. Pravidelne jej tam dávam peniaze. Môže si ich vybrať, kedy chce. Do KLS, Jansu. Karty, peniaze. Ale prečo? Prečo? Ja som ich vlastná dcéra. Dobre, dobre, Yildirim, dobre. Má vypnutý telefón. Vedie ju nájsť podľa karty? Posúr to. Čo spravíme? Upokoj sa, Dilara, dobre? Budú sa snažiť zistiť, kde sa nachádza. Džihan! Džihan, kam ideš? Idem pohľadať Jansu. Idem s tebou. Seď doma a čakaj. Idem! Džihan! Nie, nie, nič sa nedeje, Zgy. Jansu si zabudla doma telefón, tak len či ste ju náhodou nevideli. Ďakujem ti, drahá. Ahojte a majte sa. Gursel, neprišla k tebe Jansu? Nie. Pred chvíľou som odišiel, pán Džihan. Som na ceste. Chcete, aby som sa vrátil? Vráť sa, idem za tebou. Čakaj. Nie, ani tam nie je. Nie. Čo ak ju nenájdeme tam, kde si si myslel? Prestaň, prestaň, Dilara. A čo ak nie? Ak ju nenájdeme, tak to budeme riešiť. Neviem, skrátka ideme. Do akej situácie si nás to dostal? Aj, zase obviňuješ mňa. Zase som na vine ja. Ak bude všetko ako predtým a nájdeme ju, tak prosím, nech som na vine ja. Nie, ja viním samu seba. Nemala som chcieť, aby si našiel dceru. Chcela si žiť v klamstve? Jansu by neušla z domu, ak nič iné. Jansu ušla z domu kvôli tebe.
lebo si neprikladala váhu jej citom. Vzala si Hazal a upichla ju v dome len tak. To ty si chcel Hazal! Dobre, už o tom nehovorme. Koniec, koniec, koniec. Ja to už ďalej nezvládam, mami. Všetko som stratila. Stratila som česť. Stratila som dôstojnosť. Stratila som Hazal. Stratila som Jansu. Stratila som všetko. Vôbec nič mi neostalo, čoho by som sa chytila. Mami. Nie. Za Gulsaran určite nešla. Čo to má s tým spoločné? Nič to nemá, skrátka to hovorím, lebo mi to len tak napadlo. Mne nič nenapadlo. Gulsaran nenávidí, nechce ju ani vidieť. Čo urobila Gulsaran, že ju nenávidí? Čo spravil? A to sa ma pýtaš úplne vážne. Čo by mala urobiť? Čo si ty za človeka? Skús sa najprv pozrieť sama na seba. Ešte aj v tejto situácii sa snažíš niečo vyťažiť. Fuj! Nemám pravdu? Teraz nie je čas na diskusie. Nie je! Neviem, čo sa ti na tej žene páči. Možno si u nej našiel korene. Čo? Ale nič. Jihan, čo robíš? Presadni si a choď domov. Neblázni, Jihan, teraz nie. Pôjdem hľadať Jansu sám, nie s sebou. Jihan, nerob mi to. Presadni si a choď domov. Jihan! Ty moja, ja som ti vravela, aby si tam nechodila. Myslela som, že sa zblázním pri tomto. Prečo? Bála si sa, že by som si mohla niečo spraviť? Keby som chcela, tak by som to urobila už dávno. Nerozprávaj hlúposti, Gulsaran, pre Boha. Čo sú toto za reči? Ja už nemám silu ísť ďalej, Deria. To prejde. Ty moja krásna, len sa neboj, prejde to. Každá noc má svoje ráno, za zimou vždy príde jar. Vydrž chvíľu, všetko to prejde. Tak poď, pôjdeme. Tým, že tu budeme sedieť, nič nedosiahneme. No tak, Gulsaran, poď. Poď. Amber je tu. Pán Jihan. Jansu sa tu neukázala? Po tom, čo ste volali, som všetkých upozornil. V klube nie je kút, kam by sme nenazreli. Bohužiaľ, tu Jansu nie je. Vyber mi, Amber. Ty si prečo nešla domov? Jihan, ako sa mám vrátiť domov? Stratila sa mi dcéra. Ja chcem len nájsť dcéru. Dobre, to nič. Nech sa páči. Počkaj tu.
Bifľoška. Pochvala za výsledky. Značkové. Aj toto. Mne by to pristalo oveľa viac. Jihan. Jihan, tak čo? Nič. Nič, akože nič. Nič. Jihan, prosím ťa, nájdi ju, nájdi mi žalcu. Jihan, nájdi našu dceru, prosím ťa. Dilara, dobre, mohla by si sa upokojiť, prosím. Nájdem Jansu, jasné? Dobre? Ja ťa chápem. Poď do auta. Sem. Čo chceš u nich v izbe, ha? Ja... nič. Počúvaj ma, hádam sa, nehrabeš Dilare vo veciach. Nie, ja som len bola zvedavá. Bože môj na nebi, vidno, čo sú zač tí, čo ťa vychovali. Čo si spravila, Jansu? Čo by som? Čo si spravila? Čo si jej povedala, že moja vnučka ušla? Niečo si jej povedala? Nič som jej nepovedala. Čo by som Jansu mohla povedať? Ja som ich vlastná dcéra. Nebodaj si jej povedala niečo takéto? Nič také som nepovedala. Pozri sa, dobre ma počúvaj. Nemyslí si o sebe neviem čo len preto, že ťa prijali do tohto domu, jasné? To, že si vlastná dcéra, na veci nič nemení. Miesto Jansu nezaberieš, ani keby si tu žila roky. Rozumieš mi? Ja... Som povedala Jansu? Čo by som jej povedala? Ale mala som. Mala som jej povedať, že nemá právo tu bývať. Senilný dedo. A to som ho ešte mala rada. Ale hovor si, čo chceš. Z tohto domu ma nedostaneš. Emine! Prosím, pán Rahmi. Vieme niečo o Jansu? Nie, zatiaľ nikto nevolal. Odkiaľ o tom viete? Povedal mi Bachtiar. Bojím sa o ňu, pán Rahmi. Bodaj by nám zavolali, že je v poriadku. Nájdeme ju, Emine, nájdeme ju. Kde je Ozan? Ozan? To neviem. Keď tu boli z televízie, tak niekam nahnevaný odišiel. A ešte sa nevrátil. A stalo sa niečo?
No, asi sa naozaj niečo stalo. Bol tu poriadny hukot, ale nepochopila som to. Ozan ušiel potom, ako sa to stalo. No nič. Ty mi radšej chod spraviť kávu. Áno. Kde je ten chlapec? Ozan, ani ten mi nedvíha. Všetci sa zbláznili. Nie je dom, Cvokhaus je to. Detko, naši sa už vrátili. Ty kde toľko trčíš? 2 hodiny ti vyvolávam a nedvíhaš. Aj s tebou sa mám natahovať. Čo sa deje, detko, veď som tu. Stratila sa ti sestra a ty si vonku vyhadzuješ z kopytka. Akože sa stratila sestra? Jansu ušla. Detko, čo to rozprávaš? Ako to myslíš, že Jansu ušla? Nechala list, že vraj, aby sme ju nehľadali. Vlastne sa to dalo čakať. Bože môj, ja sa naozaj zbláznim. Prisahám, že sa v tomto dome nakoniec zbláznim. Odišla prehazal však? Moja sestra odišla pre tú rozmaznanú babu. Votrela sa sem a vyhnala ju. Ja jej hneď ukážem, kde je jej miesto. Poď sem, môj zlatý, poď. Kam ideš, kam ideš? Detko, v tomto dome býva Jansu. Ak má odtiaľto niekto odísť, tak to nebude Jansu, ale Hazal. Dobre, pokojne. Nikto nemá právo trápiť moju sestru, detko. Ukážem jej, pôjde, odkiaľ prišla. Len poď naspäť, poď, sadni si a seď. Zbláznil si sa, či čo, sadni si. Á, aby som ti jednu nestrelil, á? Prečo musíš byť vždy taký splašený? Sami skrada výbuchy. Vraj ju pošleš preč, a čo ak ju pošleš preč? Takto sa veci neriešia. Tak ako sa riešia, ha? Odíde odtiaľto sama so stiahnutým chvostom. Detko, fakt ma rozosmievaš. To dievča, že by odišlo z tohto domu? Prisala sa na nás ako kliešť. Kam by odišla? Kam by odišla? Pôjde, Ozan, pôjde, len sa za ňou zapráši. Ty ju nechaj a odpovedz mi. Čo si zase vyviedol? Počúvaj ma, neopováž sa niečo vyvádzať a priviesť matku do zúrivosti. Detko, Jansu sa stratila a ty sa ma pýtaš toto? Počúvaj, nechaj Jansu tak a odpovedz mi, nech sme si na čistom. Čo si zase spravil? Hovor! Prosím, Jihan. Ako to vyzerá? Dovolal som sa kamarátovi, ktorý má na starosti telefónne linky. Snažíme sa lokalizovať oblasť, kde sa Jansu nachádza podľa signálu, ale má vypnutý telefón. A polícia? Zvažujú všetky možnosti, Jihan. Neboj sa, nájdeme Jansu. Nájdeme ju. Nájdeme. Ďakujem. Možno išla za Gulseren. Keby išla, zavolala by. Dala by nám vedieť. Čo sa pozeráš, čo je? Nemám slov. Prečo? Hovoríš, ako by si ju veľmi dobre poznal. Tak jej zavolaj, či nie je s ňou. Volal som. Vypla si telefón. Kto vie prečo? No čo myslíš? Nemohlo by to byť preto, že jej dnes naložili? Ha? Hovoril do kamery. Rovno do kamery. Áno. Nazval ma rodinnou metresou. No, Daria je za mňa skrátka milenka. To je teda dieťa. Svet je na ruby. Ale nie, radšej o tom teraz nehovorme. Veď aj ja mám syna. Jediné, o čo mu ide, je zosmiešniť ťa. Nemyslel pritom na svojich rodičov? Aj ich strápni, keď sa to odvysiela v telke. Ale nie, veď to neodvysielajú. Ak áno, je mi to jedno. Mňa už trápnili, ako sa len dalo. Oni sami sú trápni. Najprv detko a potom aj vnuk. To tí ľudia nemajú ani kúska hanby. To ma až tak netrápi, ale... Jansu? Mhm. Nesprávne ma odhadla, nenávidí ma. Tak jej povedz pravdu. Ako jej to mám povedať, veď sa vôbec nestretávame. Napíš jej list. Vysvetli jej, čo a ako. Gulseren, nesmieš byť potichu. Kým si ticho, tak tá žena prekrúca skutočnosť. A tým zároveň klesáš aj v Jansiných očiach. Veď jej napíš a vysvetlí všetko pekne od srdca. Aj tak ten list padne do rúk Dillery. Jansu ho nedostane.
Ale keď hovorím list, nemyslím tým ako za starých čias. Pošli jej mail. Neviem, ako sa posielajú maily. Ako to? A čo robíš v robote? Čo asi robím v robote? Proste vybavujem veci telefónom, no chcem sa naučiť robiť aj s počítačom. Serkan! Poď sem, Zlatko. Čo, mami? Zlatko, prines počítač. Teta Gulseren chce poslať mail. Poď, pomôžeš jej. No poď. Na akú adresu, teta Gulseren? Ulica Harman, bytovka Guneš. Nie, nie, to som nemyslel. Mailovú adresu. Ako? Dobre, dobre, je mi to jasné. Nemáš adresu. Mm. Takže ti ju spravíme. Ale meno Gulseren je obsadené. Dáme spolu Gulseren a Hazal. Spolu v jednom. Dajme. Počkaj, daj tam aj Jansu, dobre? Kto je to Jansu? Niekto dôležitý pre Gulseren. Tak pridaj aj ju. Môžeme ju pridať, ale bude to strašne dlhé. Čo tak Haz Jangul? Prvé slabiky. Dobre. Výborne, Zlatko, si šikulka. Teraz nájdi Jansin e-mail cez internet alebo Facebook. Jansu Gurpinarová. Počkaj, mami. Najprv vytvoríme tú adresu, nie? Dobre, dobre. Čomu zase voláš? Volám Gulseren. Možno išla k nej. Nezdvíha mi telefón. Jihan, čo sa tak díváš? Skrátka mi nič iné nenapadlo. Mne napadla kopa miest. Možno je na stanici. Možno sedí niekde v parku taká sama. Možno je na letisku. Možno ide do Ankary alebo niekam. Možno ide k Fizam. Prosím ťa, sústreď sa na svoju dcéru. Nechaj teraz Gulseren. Prosím. Prosím. Vie niekto niečo? Nie, bohužiaľ nie, pán Jihan. Vítajte. Vieme niečo nové o Jansu? Nie, bohužiaľ nie. Detko, prišli naši. Čo je? Čo si zbledol? No, lebo som to fakt prehnal. Neboj sa, stojím pri tebe, kým som tu, nič ti nespravia. Okrem toho, teraz ich to nezaujíma. Pán Jihan, mám sa ísť pozrieť niekam tam, kam chodia mladí? Možno bude tam. Netreba, Bachtiar, ďakujem. Yildirim sa ju snaží nájsť podľa telefónneho signálu. Ďakujem. Mami, vieme niečo o Jansu? Hľadáme ju, Ozan, hľadáme. Dobre, a nepôjdeme na políciu? Oni ju nájdu. To je ono, Ozan. Ako to, že nám to už nenapadlo však? Yildirim im to nahlásil. Hľadajú ju. Ozan? Jihan, prosím. Dieťa. Mami, nechaj to tak. Jihan, teraz sa to nehodí. Mami, nechaj to. Práve sa to hodí. Tak poď, oci. Povedz, čo chceš povedať. Prestaňte, prosím vás. Ty sa do toho nemiešaj. Je to vážne. Ozan, kto ťa k tomu naviedol? Ja? Jihan, máme nezvestnú dcéru. Nehodí sa to. Ozan, kto ti to urobil? Bol som to ja? Nie, oci. Počula si? Prosím? Nepovedal si, že to on? Povedal som, že to otec? Áno. Nepovedal si, Ozan? Mami, to som ja nepovedal. Vy ste to tak pochopili. Tak kto ti to spravil? Ako sa to stalo? Mami, neviem. Nepoznám ho. S niekým som sa na ulici stretol. Výborne, Ozan. Skutočne krásne. Otec. Hovor, Ozan. Dobre, otec, viem. Dnes som to poriadne pokašľal. Bol som na teba naštvaný. Ale neodpustil som ti. A ja sa na teba hnevám, Ozan. Rozčúlil si ma. Ozan. Každému v tejto izbe sa ospravedlníš. Ospravedlníš sa mne? Ospravedlníš sa mame? Za to, čo si dnes narobil svojej rodine, sa ospravedlníš, syn môj.
To nemáte iné problémy? Kde je Jansu? Čo sa jej stalo? Je hladná, smedná? Na to treba Otec, myslieť. Otec, ty sa do toho nemiešaj. Ozan je pre mňa dôležitý ako Jansu. On je môj syn. No tak povedz. Dobre. Ospravedlňujem sa. Nie tak popodnos. Ospravedlníš sa poriadne ako chlap. Ak ťa naozaj mrzí, čo si spravil, ak ti je to naozaj ľúto, ak si myslíš, že si konal zle, tak sa ospravedlníš, ale od srdca, Ozan. Úprimne a s odsťou. Otec, prosím. Prosím ťa, dnes na mňa netlač. Veď sa pozri, ako vyzeráme. A ospravedlní sa niekto z vás mne? Za to, že Jansu odišla, za to, že sme sa prepadli na dno? Nemohol by sa niekto z vás ospravedlniť mne? Niekto nech sa ospravedlní mne! Čo tu robí táto? Ozan. To ste sa Jansu zriekli tak rýchlo? Tak rýchlo ste sa jej zriekli, otec? Ozan. Ja v takejto rodine žiť nechcem! Dobre, Zlatko, neplač, to prejde. Prečo ma tak strašne nenávidí? Nie. To nie je tým, že by ťa nenávidel. Teraz je len naštvaný, nič viac. Hazal. Zlatko moje. Moje dievčatko. Nie je tu nikto, kto by ťa nenávidel. Ani ja, ani Dilara, ani Ozan, ani Gulseren, ani detko, ani Jansu. Rozumieš mi? Ale áno, otci, veď si to počul. To vedal, kto je to, čo robí u nás doma. Dobre, veď ťa pozná len chvíľu. Ja mám prvýkrát v živote brata. Je to môj brat, môj vlastný brat. Vidíš, ako si to pekne povedala. Teraz máš brata, ale musí si na teba zvyknúť. Prechádzame ťažkým obdobím, zvykneme si. Časom, aj on si zvykne. Prosím ťa, bude naozaj tvojim bratom. Budete brat a sestra, ale buď si istá, že tu nikto necíti nenávisť. Nech také veci už viac nepočujem, dobre? Dobre. Dobre, moja. Tak, choď do izby. Choď už. Nebuď smutná, dobrá dcérka. Som hladná, prineste mi niečo. Trpezlivosť. Odkiaľ len tá prišla, čo? Aha, na ňu. Tu by som nechcela, niekedy mi platili. No nie. Fridan, ty si sa zbláznila, nemáš rozum. Odišiel ti na prechádzku. To dievča, čo u nás sedí, má len 15 rokov. Tak počúvaj. Ale čo mám počúvať, ha? Zavrú nás za to, že sme uniesli neplnoletú. Skončili sme. Žiadny únos sa nekonal. Je tu len na návšteve. Je na návšteve? Čo to trepeš? Na návšteve, ha? Polícia prehľadáva kvôli nej celý Istanbul. No a vieš čo? Pán Džihad dnes prišiel až do klubu. Volám pánovi Džihanovi. Tu sme skončili. Počkaj. Neblázni. Daj mi telefón. Neblázni. Jansu som niečo slúbila. Slúbila som, že nepoviem, že je tu. Slúbila si jej? Načisto si sa zbláznila? Chceš mať problémy, ha? Ako si jej mohla niečo slúbiť, Fidan? Pozri, Jansu plakala ako malé dieťa. Tak som ju pozvala k nám. Povedala mi, nikomu neprezrate, že som tu. Slúbte mi to, inak pôjdem do hotela. Ty mi hlavne daj telefón. Ale počkaj. Jansu mi dôveruje. Verí mi. Nemôžem ju teraz zradiť. Nemôžeš ju zradiť, áno? To si budeš pamätať, keď ťa zavrú do basy. Dobre, počkaj. Porozprávam sa s Jansu. Porozprávaš? Dobre. Chod za ňou. Poviem jej, že ak nedáme vedieť pánu Džihanovi o rodine, pôjdeme sedieť. Prosím. Dobre. Tak choď. Pochopila si to? Odtiaľto sa to posiela? Áno, pochopila. Nie je to ťažké. Ďakujem ti. Takže, ako na to? Serkan, neviem nájsť sa Zlatko. Poď mi pomôcť. Sa máš tu. Aha, uh-huh. Dobre. Joj, teraz sa mi stratilo S.
Kde bolo S? Tuto. Ah, dobre. Ó, to nepošleme ani do rána, teta Gulseren. Tak čo spravíme? Neviem. Napíš to na papier, prepíšem to a pošlem. Dobre. Zlatko, choď nám priniesť papier a pero. Dobre. Choď do izby, synček môj. Idem aj ja, aby si mala pokoj. Nech to v pokoji napíšeš. Johnson, moja krásna dcérka, viem, ako ma nenávidíš. Ale všetko ti vysvetlím. Nikdy som ti neklamala, Johnson. A nebudem ani teraz. Najprv si prečítaj, čo píšem, a potom ma môžeš nenávidieť, ak chceš. Keď som bola malá, stratila som mamu. Veľmi skoro som zistila, čo je to život. Nemala som to ľahké. A jedného dňa si sa predo mňa postavila ty. Povedala si, že som tvoja mama. Do klietky môjho srdca vletel malý spievajúci vtáčik. Tá, ktorú som nosila v sebe, stála predo mnou. Vtedy som si uvedomila, že toto nie je príbeh o zámene, ale príbeh o stretnutí. Ďakujem Bohu, že mi ťa našiel a priviedol. Keby si vedela, ako ťa ľúbim. Veľmi ti ublížilo všetko to, čo sa deje. Ale prosím ťa, vypočuj si moju verziu. Ani vo sne by mi nenapadlo ublížiť vašej rodine. Áno, s tvojim otcom sme sa v poslednom čase stretávali. Snažili sme sa nájsť to najlepšie riešenie situácie, v ktorej sa nachádzame. Rozprávali sme sa o našich problémoch. Tvoj ocko sa snažil byť spravodlivý. Ako dobrý otec sa snažil nikomu neublížiť a ani mňa neuraziť. Veľmi sa mi páčilo to, aký je tvoj otec ľudský a starostlivý, nebudem ti klamať. Cerka moja, ešte ma dobre nepoznáš. Keď budeš mať zmetok v tom, čo si máš o mne myslieť, pozri sa do svojho vnútra. Srdcia si vždy vedia nájsť cestu k sebe. To ti povie, ako veľmi ťa ľúbim. Potrebuješ nový telefón, tento nič nevydrží. Keď dostanem výplatu, kúpim si. Na čo čakáš na výplatu? Pohľadaj si akcie, môžeš si kúpiť na splátky. Máš pravdu, hneď zajtra sa pozriem. Zavolá mi Jansu? Napísala si to tak krásne, že som sa rozplakala, keď som to čítala. Ak toto Jansu nepochopí, tak... Pochopí však. Pochopí, len sa neboj, iste. Myslíš, že je to ľahké, Gulseren? Stalo sa vám už všetko, čo sa mohlo stať. Prekonali ste aj turecké filmy, naozaj. Volá Jansu. Jansu? Mami! Jansu, čo sa deje, moja? Mami, poď po mňa, prosím. Je mi strašne zle. Dobre, dobre, povedz, kde si. Ušla som z domu. Čo? To vážne? Hlúpa. A nechala im tú list, aby ju nehľadali. Dobre, a prečo ušla? No prečo asi? Citové vydieranie, nič iné. Rodičia teraz panikária a keď sa vráti, všetci budú skákať od radosti. Je aj naša malá, naša Jansu, vrátila sa a tak ďalej. Skrátka pretvárka. Tá, že by ušla, zajtra je doma. Nebola náhodou v televízii? Čo v televízii? Kedy to budú dávať? Napísala som na Facebook, že Hazal bude vystupovať v programe Gorkem Aydoanovej. A lajky sa sypali. Celá trieda mi to olajkovala. Prosím ťa, na čo to robíš? Tebe, aby som nič nepovedala. Ale čo sa ti nepáči? Čo je na tom? Ten program zrušili. Preto. Zrušili ho? Gorkem Aydoanová si zlomila nohu. Preto. No do keľu. Kašli na to, napíšem, že ho zrušili. Hazal, Jansu teraz hľadajú? Nie, nehľadajú.
Môj retard dedo zo všetkého obvinuje mňa, že som Jansu určite voľačo povedala a preto ušla. A povedala? Jasné, že som nepovedala. Bodaj by som. Aj na Ozana sa hnevám. Prečo? Ale pre nič. Kašli na to. Len sa hnevám. No, neviem. To nie je dobré. Hazal, aby ťa neposlali z domu preč. Prečo by ma posielali? No, spolu tam byť neviete. Čo ak ti povedia, aby si sa vrátila naspäť? Počúvaj, snažíš sa mi riadne liesť na nervy. Na čej strane si? Jasné, že na tvojej. Pravdaže. Tak potom netrep z prostosti. Netrepem z prostosti, Hazal. Ak budeš ku každému odporná, jasné, že si ťa tam nenechajú. Maj rozum. Mala by si sa snažiť každému zapáčiť. A najviac Jansu. Ako keby som nemala nič na robote. Ak sa im nebudeš páčiť, pošlu ťa preč. Môžeš im rozprávať, že si ich vlastná. Neviete spolu vychádzať, tak ti zakývajú. Čau. A vrátiš sa späť k tete Gulseren. Á, Jansu, sestrička. Toto mám akože robiť? Presne tak. No je to tvoja vec, Hazal. Ja to hovorím len pre tvoje dobro. Dobre, dobre. Musím končiť. Pán Salim, len jedno. Budem rád, ak to bude prebiehať v tajnosti, keďže rodina je celá zničená. Ďakujem veľmi pekne. A mimochodom, mohol by som vedieť najnovšie správy? Policajným hliadkam poslali jej fotku. Budú sledovať miesta, kde sa zdržiavajú mladí. Na autobusovú stanicu ste poslali tým a nič z toho. Mimochodom, prehľadali ste aj hotely? Viem, v Istanbule sú tisíce hotelov, ale... Dobre, rozumiem. Nedá sa nič robiť, len čakať. Ďakujem. Volá mi kamarát z GSM. Gokan, počúvam ťa. To naozaj? Vie, kde sa nachádza. Vezmem si pero, sekundu. Momenti, Gokan. Maltepe, cesta Džumhuriet, ulica Supurolu. Gokan, nezachytil som číslo. Prosím, Gursel, chvíľku. Pán Džihan, Jansu som sľúbil, že nikomu nič nepoviem. Ale potajomky vám volám, nebojte sa. Jansu je u nás. Džihan! Jansu je u Gurselovcov. Dobre, hneď ideme po ňu. Gokan, dobre, máme ju, ďakujem. Gursel, hneď tam budeme. Nie, že Jansu pustíš. Vy s otcom ostaňte tu, poď ideme. Dobre. Ocko, ja idem s vami. Ostaň doma. Nemohli by sme ísť trochu rýchlejšie? Bože môj, ďakujem. Chvála Bohu, napadlo mi snáď už milión vecí, kde je, čo robí. Prosím ťa, nehnevaj sa na Jansu, dobre? Odľahlo mi. Našli sme ju. Jansu? Miláčik, srdiečko moje. Mami. Moje zlaté. Miláčik, dievčatko moje, tak veľmi ťa ľúbim. A ja ťa veľmi ľúbim, mami. Ty môj anielik. Seren, si v poriadku? Kde si bol? Vyplašila si nás. Kde si bola? Ďakujem.
Jansu, moja krásna. Mama za nič nemôže? Hovorí o vlastnej mame. Prečítaj si toto a potom ma môžeš nenávidieť ďalej. Čo to znamená? Mama Gulseren. Zlatko. Moja malička. Ľúbim ťa. Ďakujem, Gursel. Rád som pomohol. Ďakujeme. Poď, miláček, poď, ideme domov. A nemôžem ostať s tebou. Pár dní. Môžeš. Môžeš, ale... teraz nie je najvhodnejšia chvíľa. Môžem u teba ostať aspoň dnes? Prosím. Miláček, toto mi nerob. Jasné, že u mňa ostaneš, koľko budeš chcieť. Myslíš, že ja s tebou nechcem byť. Ale teraz to nejde. Potom zostaneš, ako dlho budeš chcieť. Dobre, nebudem smutná. Cérka, s mamou ostaneš, kedy budeš chcieť, jasné? Ale teraz nie, dobre? S jej mamou? Áno, s jej mamou. Ďakujeme vám. Vďaka. Vďaka, Gurs. Samozrejme, tak, za málo. Poď, moja. Tak, poď. Ďakujeme, dovidenia. Vítajte. Jansu. Oh, ale môj, Zlatko, kde si bola? Veľmi sme sa báli. Ty moja malá, moja. Detko, miláčik, oh, počúvaj, ja už som starý, vedký chlap, mám slabé srdce, vysoký tlak a cukor. Hoci kedy sa tu zosypem a potom ma budeš mať na svedomí. A? Mrzí ma to, detko, naozaj. Kde si bola? Tak kde si bola? Bál som sa, že sa ti niečo stane. Veď už som tu. Bezo mňa neodídeš, jasné? Jasné, bez teba nikam nepôjdem. Čo keby sa ti niečo stalo, ha? Jansu, vítaj doma. Bála som sa o teba, si v poriadku? Som. Odišla si kvôli mne. Ak som povedala niečo škaredé, tak sa ospravedlňujem. Neprišla som ti zabrať miesto. Veď tvoje miesto je iné a moje iné. Ale už sme predsa sestry. Nemám pravdu. Chcem, aby sme sa mali rady. Presne tak, ako sa majú navzájom radi súrodenci. Jansu, pekne to povedala však. Môžem ti dať pusu? Nemám miesto na pár nocí. Nie ešte na to, aby so mnou žila. Vydrž. Trpezlivosť, drahá moja. Uvidíš, všetko bude dobre. Ešte, že ťa mám. Ah,
Hemine, čo si to urobila? Čo si to urobila? Oh. Čo som urobila, pán Rahmi? Plnené vínne listy, ako sa mám držať vo forme, ha? Dobrú chuť, pani. Áno, teta Emine, ty naozaj neskutočne dobre varíš. Minule si urobila rýžu na rajčinách. V živote som niečo také dobre nejedla. A to si nejedla jej paelu s krevetami. Budeš mať pocit, že je zo Španielska. Vážne? Urobila by si mi ju niekedy? Samozrejme. Stačí, ak mi poviete. Sadnite si, otec, prosím vás. A kde je Gian? Nech príde, sem hladný. Gian? Emine urobila borek. Ten máš rád. Poď sa nájsť. Dilara, už v tomto dome nebývam. Gian, prosím, poď. Už sme to prebrali. Nestrápňujme sa. Toto je tvoj dom. Patríš sem. Otec, kam ideš? Idem, dobrú chuť. Otec, stoj, porozprávajme sa. Mám jednu otázku. Dobre, pýtaj sa. S pani Gulseren... S pani Gulseren to nie je tak, ako si myslím. Medzi vami sa nestalo nič nevhodné, však... Odkiaľ o tom vieš, hm? Pani Gulseren poslala Jansu mail. A ona mi ho preposlala. Tak to viem. Nehnevaj sa na Jansu, dobre? Otec, prepáč. Ja som si myslel, že je to celkom inak. Mýlil som sa. Mrzí ma to, otec. Veľmi sa ospravedlňujem. To, čo si urobil Gulseren, nebolo pekné. Hanbil som sa. Ale chápem ťa. Si mladý pubertiak. Nevieš obsedieť, vrieti krv. A navyše prežívame ťažké obdobie. Ale odteraz si dávaj pozor. Otec, neskúsite to ešte. Nedokážeš mamu už ľúbiť. Pozri, Ozan. Si skoro dospelý muž, už ťa neoklamem. Poviem ti pravdu. S tvojou mamou nie sme šťastní. A nikdy sme neboli. Nie je medzi nami nič. Chápeš ma však? Nikdy sme sa neľúbili. Nejde to. Sme nešťastní, ale jedno nech ti je jasné. Som nešťastný s ňou, nie s vami. Dobre? Dobre, otec. Zajtra vstávaš skoro do práce. Urobím ti ajran, aby sa ti dobre spalo. Nie, mne žiadny ajran nepomôže. Gian, čo je? Čo sa deje? Stalo sa niečo? Nie, nie, len som išiel von. Prechádzam sa. Viem, že je neskoro, ale chcem sa s tebou porozprávať, Gulseren. Čo sa deje? Tak idem, vy sa porozprávajte. Premýšľam. Som sám, nikto tu nie je. Niekedy mám pocit, že sa zbláznim, Gulseren. Áno, najviac to zasiahlo deti. Nevedia, kam vlastne patria. Sú z toho zmetené. Ani my nevieme, ako ďalej, len čakáme so založenými rukami. Ale či to má všetko nejaký zmysel, to neviem. Určite má. Pre všetkých je to ťažké. Napríklad Jansu nadobudla pocit, že musí utiec z domu. Hazal sa odrazu ocitla v celkom inom svete. Správa sa čudne. Vôbec neviem, čo mám robiť. Dávaj pozor na syna. Snaží sa udržať svoju rodinu pokope. Áno, všimol som si. Je v takom veku. On to pochopí. Som predsa ich otec. Vždy budem stáť pri nich, Gulseren. Ale bez pretvárky. Nechcem stratiť rešpekt voči sebe samému. Hovoril som so Zanom. Ospravedlňuje sa ti. Ale ako si ho donútil? Nie. Nenútil som ho. Jansu mu niečo povedala.
Džihan, mal by si sa vrátiť domov. Čakajú ťa tam tvoje deti. Gulseren, pozri, toto ti nemusím hovoriť, ale aj tak ti to poviem. Vždy budem pri deťoch stáť a podporovať ich. Nebudú mať pocit, že tam pre ne nie som. A čo sa týka Dilary, dúfam, že ti to hovorím posledný krát. Aj keby si sa neobjavila, naše manželstvo sa rozpadlo už dávno. Nemá s tebou nič. Prosím ťa, už to nespomínaj. Nespomínaj to, dobre? No nič, pekný večer, Gulseren. Maj sa. Pekný večer. Mami? Zlatko? Je moja vlastná mama. No tak, oddychni si. Vyjdeš tými dverami, Džihan. Dopovedz, čo si začala, ak máš odvahu. Dilara. Toto už ďalej nevládzem. Rozvedme sa. Vrátiš sa, Džihan. Vrátiš sa tak, ako si odišiel. Počkaj, prinesiem ti niečo čisté. Ešte aj šaty si od teba požičiavam. Neverím, čo Kariman stvára. Gulseren, choď tam a nepohni sa odtiaľ, kým ti nedá veci. Áno, máš pravdu. Ostalo mi len to, čo som mala na sebe. Presne tak. Serkan? Zlatko, prečo tu ležíš? Obleč sa, prídeš neskoro do školy. Mami, strašne ma bolí hrdlo. Nemohol by som dnes ostať doma. Máš zvýšenú teplotu. Hazal bola do 7 rokov taká istá. Mali sme plné zásuvky liekov proti teplote. Stále myslíš na Hazal však? Myslím. Čo robí, ako sa má, správajú sa k nej pekne. Či jej nechýbam. No nič, myslením sa nič nevyrieši. Musím si nájsť nejaký byt, zbytočne ti pridávam robotu. O čom to hovoríš? Som veľmi rada, že si tu. Ibrahim tu cez týždeň nie je, tak mám doma aspoň kamarátku. Super, zapíš ma do rodinnej kroniky. No, volá mi právnik. Aký právnik? Preto ten, čo sa stará o môj rozvod so Skanom. Prosím, pán Durmuš. Dobrý deň, pani Gulseren. Dobrý deň, máte pre mňa dobré správy? Našli sme vášho manžela. A vraj už našli Oskána.
Oh, vďaka Allah. Dobre, a kde je? V Kolíne. Ibaže je vo väzení. Väzenie Justice Wall a ešte niečo. Zložitý názov. Oskan je vo väzení? Mrzí ma to. Kto je Oskan? Kerryman, prečo sa nezastavíš? Odkiaľ ideš? Ale bola som na prokuratúre, podala som oznámenie. A na koho? Ani sa nepýtaj. Chlapík, ktorý sa tváril, že je právnik, ma oklamal a oškolbal. Aj, ako to? Kašli na to, je to dlhý príbeh. Čomu sa smeješ? Keď už aj teba dostali, je koniec. Ako mám pri Gulseren rozmýšľať? No nič. Konečne som ju vyhodila pred dvere. Aj zámok som vymenila. Tak preto som Gulseren tak dlho nevidela. Naozaj si vymenila ešte aj zámok? Áno, akože sa volám Kerryman. So mnou nie sú žarty, drahá moja. Ale odrezala si si kohútik, z ktorého tečú prachy. Aký kohútik? Aké prachy? Ale ty vážne nič nevieš. Gulseren si našla zlatú baňu. S Oskanom sa onedlho rozvedie. A vezme si hen toho. Ja som ti to hovorila už dávno, Kerryman. Koho si vezme? Čo to trepeš, Hadžer? Sevda, podaj mi tie noviny. Tak, pozri. Pozri sa. Búchaj si hlavu o stenu. O stenu. 15-ročné tajomstvo známeho biznismana Džihana Gurpinara odhalené. 15-ročné? To sú samé hlúposti. Hlúposti! Žiadne hlúposti. Gulseren si ulovila milionára. Môžeš ju vyhadzovať pred dvere. Onedlho sa k tebe nebude priznávať. Čo to trepeš? Onedlho, samé hlúposti. Na čo takýmto veciam veríš? Vráť mi tie noviny, chcem si ich odložiť, no. Už sa o nej píše aj v novinách. A ty nemáš nič, Kerryman. Zase si skončila s prázdnymi rukami. Ach, Kerryman, ty si hlúpa, Kerryman. Čo píšu? 15-ročné tajemstvo známeho biznismena Džihana Gurpinara odhalené. Žena, ktorá rozvrátila rodinu. Známy majiteľ. Môže sa odtiaľ dostať na kauciu, ale... Keďže je stále zavretý, nikto za ňo nezaplatil. A to je pre mňa dobré alebo zlé? Aspoň sme zistili, kde sa nachádza. To je dobré. Cez konzulát mu doručíme oznámenie. A tým sa to akože urýchli? Áno. Potom určíme dátum pojednávania. Pán Durmuž, mám otázku. Prečo ho vlastne zavrali? Vraj sa zaplietol do bitky, kde došlo k zraneniu. Vravíte, že ho pustia na kauciu? Ak ho pustia, tak ho vyhostia z krajiny. Ak ho vykážu z krajiny, tak sa vráti do Turecka. V Nemecku je takých prípadov veľa. Predpokladám, že ho vrátia sem. A čo sa stane, ak sa kaucia nezaplatí? Nepoznám nemecké právo pani Gulseren, ale asi bude dlho sedieť. Dobré ráno. Dobré ráno, otec. Pán Rahmi, dáte si čaj? Dám si, Emine, ďakujem ti. Dobrú chuť. Deti už odišli do školy? Hazel ma včera prekvapila. To, ako dala Jansu pusu, možno z toho dievčaťa ozaj niečo bude. Dilara? Aha. Prepáčte, zamyslela som sa, čo ste hovorili. Dúfala si, že tu Džihan večer ostane, však, že neodíde z domu. Džihan sa tej ženy nevzdá, otec, zbytočne sa snažíme. Ale vráti sa, moja, vráti sa. Máme veľa možností. Ak nám nevyjde tento plán, tak nám vyjde nejaký iný. Vieš, že ak vystúpi v telke, rozvedieš sa a zriekne sa Hazel? Áno, otec, ale tento návrh už neplatí. Neplatí? Aj tak to bolo na nič. Tak čo urobíme? Vrátime sa k pôvodnému plánu. Pôvodnému? Ach, Dilara, ty sa z toho celého naozaj nevieš spamätať, moja. Povedala si Džihanovi, aby si Gulseren vybrala buď jeho alebo Hazel, ha? Áno, otec, ale ostalo len pri slovách. Džihan nepôjde za Gulseren a taký návrh jej nepredostrie. Dobre, to vyriešime, moja, to vyriešime. Spoľahni sa na mňa.
Ocko, nehnevám sa na teba. Ja veľmi dobre viem, aký si nešťastný. Viem to, odkedy som mala 3 roky. Ako to? Pamätáš, ako som mala izbu hneď vedľa vašej? Už vtedy ste sa stále hádali. Ty si kričal, mama kričala. A potom ste jeden po druhom prišli za mnou do izby, dali mi pusu a ja som sa tvárila, že spím. Ty si o všetkom vedela? Samozrejme. Boli ste nešťastní a stále nešťastní ste. Vidím to. Mám kamarátky, ktoré majú doma to isté. Občas sa o tom rozprávame. A čo rozprávaš svojim kamarátkam na túto tému? Nič im nehovorím, ale oni mne všetko. Rodičia si myslia, že deti to nevidia, ale my o všetkom vieme. Nešťastie sa nedá ukryť. Len sa tvárime, že o ničom nevieme. Je to predsa prirodzené. Ktoré dieťa by chcelo, aby sa jeho rodičia rozišli? Chceme žiť spolu. Ale nechceme žiť s nešťastnými rodičmi. Zlatko, nemôžem s tebou hovoriť na túto tému. Nemáš na to vek. Ocko, mám 15 rokov. To už máš toľko? Už je z teba mladá slečna. Ak ste nešťastní, rozíďte sa. Ale prosím, vyriešte to po dobrom, dobre? Prosím ťa. Nebojím sa, že sa rozídete, ale bojím sa, že budete nepriatelia. Ako to, že si taká dobrá? Si naozaj úžasné dieťa. Čansu. Zlatko. Najkrajšia na svete. Ďakujem ti, že ma chápeš. Čo povieš? Neviem, myslíte, že to bude fungovať? Neveríš mi, nevesta moja? Nezachádzame priďaleko, otec. Ach, Dilara, o čom sa to tu my dvaja bavíme? Po dobrom a s úspevom to nepôjde. Tá žena si jednoducho zaumienila, že ti ukradne manžela. Ja sa nevzdám, aj keď sa vzdáš ty. Neprišiel som k synovi len tak, moja. Nedopustím, aby sem nacválala nejaká lacnota, omotala si syna okolo prsta, vzala si ho, prinútila ho rozviesť sa so ženou a dostala sa k miliónovému majetku. Veď koľko miliónov stojí len tento dom? To viem presne. Kúpil ho môj otec, kým žil. A presne o tom hovorím, moja. Na tomto dome má tvoj otec veľký podiel. Nemôžeme ho odovzdať do rúk len tak hocikomu. Hovoríte, ako by som sa chcela rozviesť ja, otec. Myslíte, že sa tej ženy nechcem zbaviť? Dobre, Dilara, ale táto vojna nebude ľahká. Priprav sa na to. Snažím sa, ako viem, otec. Dobre, niekedy už naozaj neviem, ako reagovať. A trochu... Čo? A trochu čo? Bojím sa, otec. Trochu sa bojím. Ha, bojíš sa? Boj sa. Máš sa prečo? Takých ako si ty sa báť nemusíš, lebo vieš, čo urobia, vieš, čo si myslia, aké plány kujú, to ty vieš. Ale s chudinou nikdy nevieš. Taká sa nezlekne ani samotného čerta, cérka. Vieš, koľko takých som poznal? Také, čo zničili dlhoročné vzťahy, čo rozvrátili rodiny. Tak prečo váš? Dobre, otec, máte pravdu. Tá žena nie je jedna z nás, nemôžem vedieť, čo jej chodí po rozume. Á, presne tak. Thank you.
Emine, tento pán chce hovoriť s pánom Rahmi. Koho ohlásim? Pán Rahmi, prišiel jeden pán a chce s vami hovoriť. Aký pán? Kto je to? Neviem, nepredstavil sa mi. Moje nervy. Počkaj, idem sa pozrieť, kto je to. Dobrý deň, pán Rahmi. Dobrý deň. Poslal ma za vami pán Sergej z Petrova. Včera s vami telefonoval. Ach, áno, áno, telefonoval. Môžeš ísť, Metin. Sľúbili ste mu 100 000 dolárov, ak sa nemýlim. Dobre, ale už som s ním hovoril. Povedal som mu, že to do 2 dní vybavím. Prečo mi do domu posiela chlapov, nechápem. To som od neho nečakal. Otec, počkajte chvíľu. Dajte mi číslo účtu. Číslo účtu? Nie, my berieme len hotovosť, madam. Rozumiem. Šek? Môže byť. Dobre, počkajte, prosím. Sergej vie, že žiješ v takejto vile? Nebývam v tomto dome, som tu len na návšteve. Toľký luxus. Je ten šek krytý? Určite áno. Ďakujem a nehnevajte sa, že som vás vyrušil tak skoro ráno. Pozdravím od vás pána Sergeja, pán Rahmi. Dovidenia. Dovidenia. Otec, nehnevajte sa. Celkom som zabudla na váš dlh. Ty sa nehnevaj na mňa, moja. Nemôžeš myslieť na môj dlh pri všetkých svojich problémoch. Veľmi sa pred tebou hanbím za to, že sme sa museli vybavovať s len takým chlapom. Váš dlh stále nie je splatený, však? Ešte mi nejaký ostal. Ten chlap je úžerník? Keďže mi vlastný syn nechcel pomôcť, čo som mal robiť? Topiaci sa aj slamky chytá dealera. Urobil som chybu, keď som sa snažil zachrániť dlhoročnú prácu. A koľko potrebujete? Asi 200 000 dolárov. 200 000? Dobre, otec. V najbližšom čase vyriešime aj toto. Ale nech do môjho domu takýto chlapi už nechodí. Veľmi sa pred tebou hanbím, Dilara. Ďakujem ti. Neviem, čo mám na to povedať. To je v poriadku. Vlastné dieťa môžeš mať rád. Necháš ho študovať, vychováš ho. Naučíš ho všetko, čo treba. A potom namiesto toho, aby ťa podržal, ťa kopne do zadku. Videl to svet, Dilara, ha? Dobrý deň. Vítajte. Ako sa máte, slečna Solmaz? Ďakujem, dobre, pán Rahmi. Solmaz, vítaj u nás. Ďakujem, drahá. Sadni si. Nie, ďakujem. Prišla som ťa uniesť do nadácie. Dnes máme zasadanie výboru. Solmaz, dnes naozaj nemám chuť. Pridám sa k vám neskôr. Prečo, Dilara? Pokojne choď. A ja mám nejaké vybavovačky. Choďte. Do skorého videnia, slečna Solmaz. Dovidenia, pán Rahmi. Majte sa. Odprevadím vás. Hneď prídem, Solmaz. Dobre. Emine, prosím ťa, prinies mi môj kabát. Otec, prečo na mňa tlačíte? Každý už určite počul o tom škandále. Ako sa mám tým v nadácii pozrieť do očí? A dokedy sa chceš ešte schovávať, Dilara? Choď medzi ľudí, hlavu hore. Veď ty za nič nemôžeš, nič si neurobila. Keď sa to snažíš zakryť, keď sa to snažíš ututlať, bude sa o tom hovoriť ešte viac? Tak ja idem, moja. Dobre, otec. Daj, Emine. Ďakujem. Majte sa dobre. Dovidenia, otec. Asi si už počula, čo sa stalo. Čo som počula? Prestaň, Solmaz. Gorkem ti o tom určite povedal. Nie, prisahám, nič som nepočula. Čo s tým má pán Gorkem? Nechajme to, poď. Sadni si. Dilara, som tvoja kamarátka.
Vždy budem pri tebe, nech sa deje čokoľvek. Ale ak mi to nepovieš, aký zmysel to celé má? Už nemám silu pozerať sa ľuďom do očí, Solmaz. Prosím, povedz mi o tom. Viem mlčať ako hrob. Aj tak to zistíš. Aspoň to budeš mať odo mňa. Dobre, moja, počúvam ťa. Ten článok v novinách veľmi mnou otriasol. Našu budúcnosť rozfúkal vietor. Pred domom stála horda novinárov. Niektorí si najali loďky a pozorovali dom z mora. No a minule prišla Gorkem. Rozmýšľali sme, čo vymyslíme, ako to urobíme a navrhla, aby sme vystúpili v jej programe. A povedali, ako to naozaj je. Áno, veľmi dobrý nápad. Isté. Je to inak, Solmaz. Všetko dopadlo oveľa horšie. Tomu nerozumiem. Zmeškala si prvú hodinu, Zlatko. Snáď stihneš aspoň druhú. Jansu. Miláčik. Ahoj. Džihan. Vyplašil si ma. Preklepol som toho novinára, čo písal do novín tie výmysly. Volá sa Turgaj Čelikan. V tých novinách začal len prednedávno. Tak preto vydal článok bez toho, aby si to preveril. Asi sa chcel zapáčiť šéfovi. Priveď mi ho sem. Pozrieme sa mu na zúbok. Privediem, lenže odišiel do Dubaja. Neviem, možno mu zaplatili dovolenku. Dobre, keď sa vráti, tak ho pošlem na dlhú dovolenku ja. A mimochodom, čo sa týka žaloby na tú nemocnicu, ak by podala žalobu aj Gulseren, bolo by to oveľa efektívnejšie. Dobre, porozprávam sa s ňou a potom ti zavolám. Dobre, zavolaj mi, keď to s ňou preberieš. Zatiaľ sa maj. Tak čo, zvykla si na našej pobočke? Mm-hmm. Tá predošlá bola veľká. Tu je to lepšie, útulnejšie, priateľskejšie. Máš nový telefón? Mhm. Pekný, koľko si zaň dala? Ani neviem, 24 mesiacov ho budem splácať, mesačne asi 15 lír. To sa mi páči. Ani si nevšimneš a máš ho zaplatený. Nech ti slúži. Ďakujem. Gulseren, zákazníkom treba dať vedieť o našich nových akciách. Bolo by dobré, keby si im napísala mail, ale ak radšej telefonuješ, zavolaj. Nie, napíše mail, ale bude to chvíľku trvať. To pre klávesnicu F? A ja som to tak mala. Doma mám F a tu Q. Ale zvykneš si, tak ako ja. Áno, časom určite. Tak ti to nechám tu. Nech sa ti darí. Vďaka. Prosím. Pani Gulseren, dobrý deň. Tu Rahmi. Rahmi Gurpinar. Ako sa mi opovažujete volať? Volám vám preto, aby som sa vám ospravedlnil, pani Gulseren. Dobre, urobili ste to, musím ísť. Prosím, prosím, neskladajte, volám vám. Kvôli Hazal, pozrite, musím s vami o niečom hovoriť. Ale ja s vami nemám o čom hovoriť. Počúvajte, Hazal nie je dobre. Chcem povedať, že sa nemá dobre, nemá sa dobre. Stretnime sa, pani Gulseren. Počkajte, Hazal, sa niečo stalo? Nie, je zdravá vďaka Allahovi. So zdravím to nič nemá, ale psychicky na tom nie je dobre. Pozrite, takto. Cez telefón to nejde. Čo keby ste si našli pol hodinku? Niekedy cez obed, čo poviete? Prosím, veľmi vás o to žiadam. A je pravda, že s tou ženou niečo má? Nie, Solmaz, nie je. Ako ti to napadlo? Skrátka, Ozan, si do nej musel rypnúť. No ale prečo by Ozan niečo také robil? Je to dieťa, Solmaz. V novinách si prečítal článok ako hrom. Čo mal robiť? Jasné, že tomu uveril. Snažili sme sa mu to vyhovoriť. Nie, Zlatko, je to inak. Nie je pravda, čo píšu. Ale neuveril nám. Mrzí ma to, Dilara. Nie, nemáme silu výjsť von medzi ľudí. Neblázni, Dilara.
Ľudia vedia, aká si, aké máš postavenie, akú máš morálku. Prečo by si nemala ísť medzi ľudí? Pretože mám svoje hranice. Nebyť toho článku, Ozan by sa tak nesprával. Ten stupídny program v televízii by sa tiež neuskutočnil. Dieťa, ktoré som porodila, označili v novinách za nelegitímne. Myslíš, že je to príjemné? Čo je toto za nenávisť? Ja to skrátka neviem pochopiť. Počúvaj ma, Dilara, ľudia sú zlí. Všetko závidia. Nechcú, aby bol človek šťastný, alebo aby sa mu darilo. V nadácii ma za chrbtom ohovárajú však. Vieš, čo urob? Všetkých z nadácie zavolaj na branč. Nech vidia, že žijete s Hazal v jednom dome. Nech vidia, ako spolu vychádzate. Potom vám uveria. A uveria nám. Dilara, kto by si osvojil nemanželské dieťa svojho muža? Ja určite nie. A presne o to ide. Poď, ideme do nadácie. Stihneme aj zasadnutie, tam sa s každým stretneš osobne. A či ich už zavoláš na branč alebo na večero, to už nechám na teba. Nie, Somas. V tomto stave nikam nejdem. V akom stave? Vyzeráš výborne, Dilara. Pozri, keď sa tam neukážeš, povedia, že je to pravda, lebo sa schovávaš. Musíš tam ísť. Musíš sa medzi nimi ukázať. No tak, choď sa nachystať. Dobre teda, tak sa idem prezliecť. Dobre, Zlatko. Prosím, Somas. Haló, Aper. Toto skrátka musíš vedieť. Čo sa stalo, hovor? Poznáš Gurkema, toho moderátora? A? Bol za Dilarou, aby vystúpila v jeho programe. To nemyslíš vážne. O čo sa snažia? Neviem, ale predstav si to. Toto by sa možno dalo využiť. Áno, môže byť. Konečne. Teta Kerryman, dobrý deň. Ahoj. Zavolaj mi svoju mamu. Mama nie je doma. Nie? A kde je? Išla nakúpiť. Budeme mať borek. Prečo si doma? Strašne ma bolí hrdlo. Si chorý? Serkán, niečo sa ťa spýtam. Teta Gulseren tu býva s vami? Mám ešte jednu otázku. Nevieš náhodou, kde teta Gulseren pracuje? Blue Travel. To je čo? Cestovná kancelária. Ty nevieš? Všade majú plagáty, ako by sa s nimi vrece roztrhlo. Nevidela si ich? Nie, nevidela. A to je to... dovolenky a tak. Si tým istý? Určite? Dobre, tak ja idem. Maj sa a pozdravujem mamu. Ty si choď ľahnúť. A pekne oddychuj, lebo ak budeš chodiť bosý, tak prechladneš ešte viac. A sople ti budú frkať kade tade. Maj sa pekne. Vítajte, vítajte, pani Gulseren, prosím, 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 sadnite si, ako sa máte? Môžeme si objednať? Čím začneme, polievka? Nebudem nič, nemám čas. Kávu? Nebudem nič. Vodu? Nerozumiete, pán Rahmi? Pre mňa jedno espresso, dvojité. Takže, pani Gulseren, v prvom rade sa vám chcem ospravedlniť. Pre mňa vaše ospravedlnenie neznamená nič. Povedzte mi, aký má Hazal problém a ja vymyslím, čo s tým. Rozumiem, svoju dcéru máte veľmi rada, chápem. Nemôžete to chápať. Tak povedzme, že sa to snažím pochopiť. Chcete, aby študovala na dobrých školách? Chcete, aby mala lepší život ako vy, však? Teraz vám niečo poviem ja. Vy si myslíte, že si Hazal vybrala svoju pravú rodinu? Hazal si vybrala život, ktorý nebude vedieť žiť. Vybrala si majetok. Či ma to nemrzí, ale áno. Veľmi ma to mrzí. Ale ja viem byť trpezlivá.
Hazal je príliš mladá, je zmetená. Časom pochopí, že láska je dôležitejšia ako peniaze a vráti sa ku mne, viem to. Preto sa neunúvajte a neplitvajte mojim časom. Dilara chce Hazal zobrať do Ameriky. Čo? Áno. Ako to... Nemôže urobiť. Iste, nemôže ju vziať, pokiaľ jej to nedovolíte. Prosím. Moja svatka žije v Amerike, v Los Angeles, a už celé roky Dilara hovorí, aby tam aj ona prišla žiť. Veľakrát ju tam pozvala, aby prišla a bývala tam s ňou, ale Dilara nechcela. Ale teraz, keď vyšiel najevo váš vzťah s Gianom... Počkajte, prosím, ja som len posol. Snažím sa vám povedať, ako sa veci majú. Dilara akceptuje rozvod. To som mal povedať ako prvé. Rozvedie sa hneď, ako sa bude dať. A vy dvaja sa potom budete môcť v pokoji zosobášiť. Vôbec som sem nemala chodiť. Prosím, prosím, to je naozaj dôležité. Týka sa vás to, prosím, počúvajte. Aj vilu vám prenechá. Ak chcete, môžete bývať tam. Ak nie, kúpite si iný dom. O tomto všetkom sa v pokoji rozhodnete vy. Dobre, a čo chce pani Dilara za to odo mňa? Za to chce vziať Hazal spolu s Jansu do Ameriky. Samozrejme s podmienkou, že dievčatá už nikdy neuvidíte. Prekvapená. Mám rada takéto prepady. Zdravím. Som Gulserenina švagrina. Prišla som jej zapriať veľa šťastia. Prosím ťa, dievčatko, buď taká dobrá a daj ich do vody. Dáme jej ich na stôl, aby robil mojej krásnej švagrinej radosť. Tie kvety sú krásne. Nech sa ti darí, Gulseren. Nech ti Allah nadeli veľa úspechov, zlatko moje. Keriman, čo ti je? Ako čo? Prišla som ti zaželať veľa úspechov. Nikdy neprídeš len tak. Hovor, čo sa stalo? Gulseren. Gulseren, viem, hneváš sa na mňa, ale neviem, čo sa mi stalo. Neviem, prečo som to urobila. Možno ma posadol zlý duch. Neviem. Bola som zlá. Prosím ťa, ty nebuď. Vráť sa, Gulseren. Nebudem sa tu s tebou naťahovať. Večer si prídem po veci, rozumieš? Som úbohá, opustená, osamotená, nešťastná žena. Zľutuj sa nado mnou, Gulseren. Nerob to, nenechávaj ma samú. Zľutuj sa. Buď ticho, mlč, mlč. Gulseren, prosím ťa, odpust mi to. Pre všetko na svete. Odkedy si odišla, neviem ani oka zažmúriť. Umriem od výčitek svedomia a bude koniec. Odpust mi, prosím ťa, Gulseren, odpust mi to. Vedela si, že je Oskan vo väzení? Čo? Je vo väzení? Prestan to na mňa hrať, vedela si o tom však? Možno si s ním aj hovorila. Čo to hovoríš? Prisahám, že nie. Nech sa pod zem prepadnem, ak klamem, nehovorila Gulseren. No dobre, volal mi, keď ho zavreli. Potreboval prachy. Ale kde má Keriman prísť k takým peniazom? Prečo si mi o tom nepovedala? Nepovedala som ti to, aby si nebola na dne. A na čo? Čo by si urobila, Gulseren? Povedala som si, čo už ja. Ale nech sa netrápi aspoň ona. Aby som sa netrápila, ty si ale klamárka. Gulseren! Prestaň, pusti ma! Choď už! Prepáč mi, kým mi neodpustí. No. Musíš mi odpustiť, inak to budem celý deň stáť ako solný stĺp, Gulseren! Dobre, odpúšťam ti, dobre! Odpúšťaš mi? Gulseren, ty moje zlatko. Počkaj, dám ti kľúče. Tu máš, Gulseren. Dobre, ahoj. Gulseren, večer sa vrátiš domov. Dobre, choď už. Chcela by som... Z tohto budem potrebovať 7-8 kópií. Ďakujem. Pani Handan, toto by som trochu zmenila kvôli výzvu. Dobrý deň. Pozrite sa. Á, dobrý. Á, vítaj, Dilara. Dobrý deň. Pristane ti to. Ďakujem. Vidím, že ste začali stretnutie bezo mňa. Ale prosím ťa, ako by sme mohli? Veď vidím, že ste začali, už sedíte. Dobre, že si prišla, Dilara. Mne sa vôbec, ale vôbec nepozdávalo začať bez teba. Chcela som, aby sme to odložili.
Už to nemusíme odkladať. Poďme, môžeme začať. Výborne. Dilara akceptuje rozvod. To som mal povedať ako prvé. Rozvedie sa hneď, ako sa bude dať. A vy dvaja sa potom budete môcť v pokoji zosobášiť. A aj vilu prenechávam. Ak chcete, môžete bývať tam, ak nie, kúpite si iný dom. O tomto všetkom sa rozhodnete vy. Dobre, a čo chce pani Dilara za to odo mňa? Za to chce vziať Hazal spolu s Jansu do Ameriky. Samozrejme s podmienkou, že dievčatá už nikdy neuvidíte. Čo si to o mne myslíte? Ha? Takže tuto to strihneme. Vystrihnite aj jej hlas. Isté, dajte. Dobre. Jediné, čo treba, je nájsť niekoho s podobným hlasom, nech ju nadabuje. Myslíte, že to niekto zoberie? To netreba, pane. Akože netreba? Ja to urobím. Ako to urobíš? Ale prosím vás, je to ľahké. Mám tu jej zvukové stopy. Len to zostriham a bude. Dobre, ale nebude to poznať? Áno, bude. Profesionáli to rozoznajú. Ale prosím ťa, nebude to púšťať profesionálom a normálni ľudia? Nie, pane, nerozoznajú. Pane, nechajte to na mňa, v tejto branži som už roky. Dobre, takže ona odpovie, dobre, prijímam, Hazal si nechajte, ale dáte mi na to písomné potvrdenie. Dobre, možno to nebude celkom to isté, ale podobné to bude. Čo ty myslíš? Napríklad, Hazal si nechajte, ale bez záruky to nepôjde na miesto písomné potvrdenie. Dobre, to môže byť. Koľko to potrvá? Nejaký čas určite, pane. Aha, koľko asi? Týždeň, 10 dní? Ale prosím vás, ešte dnes večer. Vážne? Ty si ale... Dobre, pane, teraz mi sem napíšte, čo chcete, aby povedala. Dobre. Dobre, prijímam.